Ja som dieťa 80. rokov a takže si pamätám ten komunizmus, pamätám si Tuzexy, pamätám si kubánske pomaranče a Atari 800 XE. To bol počítač, ktorý sa pre mňa z neznámych dôvodov mohol predávať aj na Slovensku. Síce trvalo hodinu až 2, kým sa nejaká tá hra načítala. Mne aj dlhšie, pretože som nemal turbo. Ale týmito vecami vás nebudem zaťažovať, lebo by som sa zase rozplakal zo závisti k dnešným deťom, že čo oni majú. Tie iPady, iPody, milióny hier a tie fantastické hračky a pritom aj tak sa nudia. Ja som mal 4 angličáky a 1 Rubikovú kocku. To je nuda. Ale aby som sa držal tej témy, tak podľa mňa najväčší technologický pokrok zažili na Slovensku detské ihriská. Keď si všimnete, detské ihrisko na Slovensku teraz má už aj taký koberček, aby sa detičky náhodou nezranili. Tie za našich čias, tie podľa mňa boli vybudované len preto, aby sme sa tam prizabili. Si zoberte také tie kolotoče. Taký ten železný kolotoč, ktorý tam, že my tam sedíme a príde nejaký proaktívny tatko, roztočil nás, my sme lietali jak handry. Ja som ináč raz našiel aj 1 detskú lebku pod kolotočom. Alebo potom tie hračky, ktoré sme najväčšou zmenou prešli vodné pištolky. Ja si pamätám, ja som mal takú vodnú pištolku, pol hodinu som tam lial tú vodu cez tú malú dierku dole, keď som išiel zamieriť, všetko mi tu vytieklo. A potom som iba kričal, nechoď tak ďaleko, lebo nedostrelí, poď bližšie. To dnes, tie vodné pušky, čo oni majú, to proste námiery, to 10 metrov strieľa, to tak akože, a ide. Ináč mimochodom ten, čo vymyslel túto pušku, musel byť trošku úchylný. Hlavne, že strieka, jasné, hlavne, že to strieka. A to sú vlastne tie veci, ktoré prešli tými najväčšími zmenami podľa mňa tu u nás na Slovensku. Ale ja mám starú mamu, ktorú volám žijúca stará mama a ona mala pred mesiacom 89 rokov a pri tejto príležitosti si chcela založiť facebookový účet. To som mi ale vyhovoril, lebo však všetky kamarátky sú aj tak už dávno mŕtve. A to je jeden z tých výdobytkov doby, ktoré ja považujem za fantastickú vec. To je Facebook. Lebo nikto ako Facebook nedokázal takým spôsobom zničiť vzťahy, zvýšiť neuveriteľným spôsobom nenávisť medzi ľuďmi a závisť a vzbudiť neuveriteľný záujem o mačky. Plus už dávno jedlo nejeme, ale ho fotíme. Nedaj Bože si dám nejaký rys predtým, než mám ten fantastický záber. A to je ako Facebook považujem za výdobytok neuveriteľnej doby. Ďalší, ktorý považujem, je Google. Viem, že je to Google, ale ja to hovorím po židovsky. Google. Ten neznášam. Lebo kedysi som dokázal akože vyhrať argument a hádku klamstvom. Bez problémov. Akože mohli pindať ľudia. Mohli, aj pindali. Ale nikomu sa nechcelo bežať do knižnice overovať fakty. A potom je ďalšia vec, ktorú považujem za neuveriteľný spôsob pokroku. Ja som totiž strašným fanúšikom vesmírnej agentúry NASA.
To je pionier vedy podľa mňa a pokroku. Oni míňajú stovky miliónov dolárov na to, aby objavili mimozemské civilizácie. Oni majú satelit, ktorý vysiela nejakú takú, mu napíšu odkaz a on vysiela ten signál až za našu galaxiu. Otázka do pléna. Viete, koľko trvá, kým to prejde cez tú našu galaxiu? Koľko? No? 100 000 rokov? 37 miliónov rokov. A teraz... 37 rokov to trvá, kým to preletí našu galaxiu. Ten odkaz. A dajme tomu, že ten odkaz je, že haló, je tu niekto? A teraz čakáme 30 miliónov rokov, kým to príde naspäť. A čo keď v tom odkaze bude, že čo? Si zoberte, že taký Star Trek. Máme hviezdny dátum 2400. Dokážu... Toto nie sú ani Star Wars. On mi povedal, že nevie zahrať Star Trek, ale že dá Star Wars. Je? Už sme... tak ešte. Hviezdny dátum 2400. Palubný denník. Oni v tom seriáli dokážu vyliečiť rakovinu len tak akože iba takým nejakým prístrojom, že prejde cez to telo toho človeka. Na druhej strane kapitán lode Jean-Luc Picard je stále plešatý. To je ináč veľmi zlá správa pre niektorých z vás. Ale je neuveriteľným spôsobom, ako ten technický pokrok a tá doba ide strašne dopredu. A ja sa teším, že keď my raz budeme mať fakt tú raketu a my doletíme na tie planéty obydlené civilizáciou a tiež tam prídeme, pristaneme, urobíme tie znamenie na tom poli a odletíme preč.